Takže dobrý večer. A chcel by som sa len vyjadriť k istým veciam, ktoré Jezus môže poskytnúť. A chcem sa len vyjadriť k veciam, ktoré sa dejú okolo nás všetkých. A tou témou, ktorú by som chcel s vami sa podeliť, sú utečenci. Momentálne je situácia taká, že v celom svete, hlavne v tom na Blízkom východe, kvôli islamskému štátu a kvôli veciam tam sa deje to, že do Európy ide veľmi veľa imigrantov a je ťažké určiť, či sú to ekonomickí migranti, alebo sa jedná o migrantov, ktorí idú za vidinou lepšieho života a neutekajú len pred vojnami. Toto by som chcel len využiť a povedať, že možno je to také divné pre vás všetkých, že možno budete listovať, hitovať, ale je to podľa mňa veľmi zlé, lebo pozrieme sa, čo sa stalo. Nemecko má asi 800 000 ľudí už prišlo a majú problémy s ubytovaním, ale pritom sa tvári, že všetko je v pohode, všetko je OK. Ale každý predsa vie, alebo myslím si, a každý normálny človek si podľa mňa dve dokopy, že toto je dlho neudržateľný stav. Prečo si to myslím? Myslím si to z jediného dôvodu. A ten dôvod je, že sa jedná aj o to, že jednoducho sú to dve rôzne kultúry a treba si uvedomiť, že ono sa to bude veľmi byť, čo sa týka hlavne kresťanstva a moslimov. Nevadí mi možno to, že sú iného vierovyznania. Skôr si len neviem predstaviť, že ono to vlastne je veľmi blízko nás a to si veľa ľudí ani asi neuvedomuje, ale myslím si osobne, je to len môj názor, takže to neberte vážne, nemusíte to brať nejako vážne, ale myslím si, že táto kríza, ktorá je ešte horšia ako Ukrajina, pretože Ukrajina je veľmi sa to bije len tam medzi sebou a je to celkom ďalej od nás, kdežto Nemci, ktoré v podstate hneď tu a máme s nimi oveľa lepšie prepojenie aj všetko. A myslím si, že to, že kancelárka Nemecka povedala doslova, že dvere máte u nás otvorené, bude a v podstate už je to dávno jasné, že to sa ešte bude veľmi dlho v podstate ukazovať, ale už aj teraz sa to ukazuje. A to je asi jedna vec, že vlastne už teraz je problém a myslím si, že ľudia by mali začať
viacej debatiť o tejto téme, alebo možno aj zo strany médií, hoci médiá sa moc v dobrom slova zmysle na Slovensku vyjadrovať nedá, aj keď nechcem nikoho uraziť ani nič, to nemá nič spoločné s tým, to je len môj osobný názor, ale podľa mňa zbytočne na Slovensku médiá robia takú až zlú atmosféru, lebo píšu v podstate len o tom, že ako sa to nemá robiť, ale nikto na Slovensku nevie povedať pravdu, alebo tak. A myslím si, že na túto tému by sa malo viacej hovoriť, debatiť a prejsť aj na nejaké už také rezolutné rozhodnutia, ktoré budú dané a budú nemenné. A jeden z týchto typov riešení je podľa mňa jediná vec. A to je, že keď to ide všetko zo Sýrie a hlavne tie testy sú v Turecku a v Grécku a v Taliansku a je to v tých krajinách Južnej Európy, treba spraviť jednu vec, a to je, že podporiť to tam a snažiť sa to dať čo najviac tam, aby sa to mohlo vyriešiť, alebo po prípade podporiť ešte aj ľudí, ktorí, alebo miesta, z ktorých tí utečenci po prípade idú. To znamená Libanon, alebo Sýria, a tam vyčistiť to z tých IS a snažiť sa to vrátiť čo najskôr do poriadku, lebo mne toto príde, že proste ľudia nerobia to, čo by mohli, myslím tým napríklad Európsku úniu alebo tých, ktorí za to rozhodujú, že im v podstate doteraz neprišlo až to, že čo vlastne to znamená, pretože už dlho sa hovorilo, že to príde, ešte keď padol režim Kaddáfi v krajine a hovorilo sa, že keď sa nespraví niečo, tak určite tá migrácia bude a prišlo niečo a tým niečím je Islamský štát, ktorý to ešte vyhrotil, by som povedal. No a teraz sa sem proste tlačí údajne, vlastne si majú rozdeliť 60 000 utečencov. A tu je problém to, že tu je len 160 000 a tých migrantov je v podstate oveľa viac, ale hovorí sa len o čísle 160 000. A toto podľa mňa nie je riešenie. Jednoducho treba zadefinovať svoje postoje a treba to rozhýbať. Ja viem, že som príliš malý pán na to, aby som to tu vyriešil spoza stola a takto, ale jednoducho treba začať riešiť isté dopady, ktoré to má na okolitý svet. Pretože mne to príde, že časom to proste sa to zmieša dokopy a Európa v podstate sa zmení na moslimskú, hoci my tu máme kresťanstvo, hej? Ale zoberte si, že keď sem príde moslim, tak to všetko
samozrejme. A ešte keď ten mocný príde, tak on tu príde nie, že s jedným človekom, on tu príde so 7 alebo 8 ďalšími, takže asi toľko, no jednoducho treba si jednoznačne zadefinovať záležitosti a treba s tým začať niečo robiť proste. To je iba taká menšia správa. Ja viem, že teraz si poviete, že to je zápko a každý to vie, ale proste nech sa tomu vyjadria aj normálni ľudia, alebo ja neviem, nech sa k tomu aj ľudia vyjadrujú, veď proste YouTube tu umožňuje, tak ja len využívam tohto prostriedku a verím, že časom sa niečo nové dozvieme a nejak sa to pohne. Ináč rád by som takéto videá potom točil aj ďalej, čiže na aktuálne témy, ktoré momentálne hýbu svetom. A myslím si, že utečenecká kríza momentálne hýbe svetom na veľké obrázky, no tak uvidíme, že ako sa to bude všetko vyvíjať a určite sa ešte k tejto téme